poriadku, že každý platí. Takže ešte raz. Kurčončinka muži na 30 rokov, 34-48. Takže samozrejme, tým družstva môžu vykonať či požiarný výkon alebo štafetu, musia absolvovať vstupnú kontrolu. Nastaň! Je to vstupná kontrola, Poď, Roman! Ja sa nedám zabiť tu na... Poďme! Svojej dobrovoľnej hlasovskej zboru a musí byť nalepené členské známky za rok 2017. Len v tomto prípade je súťažiaci trestného kola úrazové poistenie a môže startovať len jedno hlasovské družstvo. Takže toľko by tej vstupnej kontrole. Už! Poď! Výborné!